Máme až 4. Založili rapovú skupinu KRALI. Králi. Vítam vás. Vlado? Ivet? Robo? Áno. Nech sa páči, môžete začať. Ticho! Ja to moderujem! Ja! Cez špeciálne zmluvy. Pardon. No dobre, kľud. Moment, ukludnime sa. Niekto z vás tu minulý týždeň nechal mlieko a skyslo. Ak máte dôkazy, opakujem dôkazy, dajte ich na stôl, ale dôkazy. Toto mlieko je tu už týždeň a skyslo. Prečo to už nie je uzavreté? Netuším, preto ho uzavriem. Podľa mňa si ho nechal ty tu, Robo! Ja musím toto klamstvo zastaviť, pretože nie je to tak. Ale no, priznaj sa. Nechal si ho tu však? Áno alebo ne? Áno alebo nie, sa pýtajte svojho manžela alebo partnera. Ale to není zlý nápad. No nič, poďme k veci. Vraj ste založili rapovú kapelu KRALI. Krali. V zbore vraj spievaš aj ty, Ivetka, je tak? Tak pozrite sa, ja neviem. A kto to má vedieť? No nič. Takže váš nový single sa volá... Padni komu padni. Dobre. A môžete nám ako kapela niečo zaspievať? Čo ja viem? Kukulienku? Tak to pochodu, že konec. Už sa to nedá.